Narodil som sa v slovenskej rodine v Selenči, kde som zakončil aj základnú 8-ročnú školu. Gymnázium a štúdie technologickej fakulte som zakončil v Belehrade, kde som sa aj v 1966 roku potom zamestnal. Zamestnal som sa samozrejme ďakujúc tomu, že som bol výborným študentom a že som mal príležitosť konkurovať na miesto asistenta univerzity v Belehrade. Popri tom, že som zakončil štúdium na univerzite v Belehrade ako univerzitný činiteľ, zakončené mám magisterské štúdium na odbore chemického inžinierstva a v Nemecku som v Tübingene na univerzite Tübingen zakončil a obhájil doktorovú disertáciu, doktorát vied z oblasti chémie. Žijem od 1966 roku v Belehrade spolu s manželkou Srbkou Nadeždou Valentovou. Máme dve deti, Ľudmilu, ktorá žije a pôsobí v Taliansku, ktorá zakončila štúdium hudobného umenia klavír, kde prednáša a vystupuje ako umelkyňa, kde žije svojou rodinou, a syna Branislava, ktorý zakončil štúdium filozofie na univerzite v Belehrade, ktorý žije a pôsobí v Belehrade. Som veľmi rád, že spolu s pani manželkou naše rozhodnutie bolo, že deti majú poznať aj jazyk svojho otca, takže deti plynule hovoria rečou slovenskou. Moje oblasti práce, ktoré som spomenul, viazané sú za termodynamiku a chemické inžinierstvo, boli spojené aj s mojím pôsobením na medzinárodných a domácich konferenciách vedeckého a odborného rázu. Ďakujúc tým aktivitám zverejnil som medzinárodných a domácich univerzitných časopisoch svoje vedecké a odborné práce. A ďakujúc aj tomu, samozrejme, mal som možnosť byť zvolený za riadneho univerzitného profesora podľa zákonných predpisov vtedejšieho a dnešného štátu. Moja účasť na univerzite v Belehrade v spojitosti je aj s písaním univerzitných a stredoškolských učebníc. Univerzitné učebnice týkajú sa na prvom mieste termodynamika pre stupe tepla, ktorých vyšlo 8 vydaní od roku 1966, keď som sa zamestnal na fakulte, a po rok 2014, keď sa robí toto interviu. Kultúrne osvetové spolky Slovákov v Srbsku, rôzne združenia občanov na všetkých úrovniach, ktoré existujú, a samozrejme aj iné cirkvi. Hovorím to skrze toho, že ten ľudský a vedomostný potenciál je schopný pripraviť smernice a návrhy pre zveľadenie spoločenského života tak všetkých občanov nášho štátu, ako aj slovenského etnického spoločenstva žijúceho v Srbsku. Samozrejme, že spolu s inými umnými ľuďmi mohli by tie osobnosti poukázať na potrebu zmeny zákonných uznesení, zmeny v demografii a rozvoji rodiny, zamestnávaní mladých a dospelých tunejších Slovákov, najmä absolventov vysokých a stredných škôl, ktorí zakončili štúdium Srbska a Čiernej Hore, pretože je to ľudský a vedomostný potenciál, ktorý je potrebný ako reprezentácia pre rozvoj a spoločenský život aj Slovákov žijúcich v našom štáte. Moja mienka, že tie osobnosti, ktoré som spomenul, a umní ľudia, rozledení ľudia, mali by byť slovenskou vojvodinskou elitou Slovákov v Srbsku a reprezentácia spoločenská pred všetkými inštitúciami tunajšieho štátu. Verím, že by oni mohli vedecky opodstatniť a pripraviť postupy pre záchranu a posilnenie uvedomilosti človeka a jeho príslušnosti slovenskému etniku. Spomeniem súpis občanov z roku 2002, v ktorom ako Slováci sa vyjadrilo 59 021
Slovák, ako občan slovenských príslušníkov vtedajšej Zväzovej republiky Jugoslávii, aby potom 10 rokov pozdejšie, počas súpisu roku 2011, tých Slovákov bolo 52 750 ľudí, čo znamená, že je počet zmenšený za 10 rokov, zhruba povedané, za takých 6300 osôb. Prakticky to znamená, že skoro každý deň ubúda Slovákov v Srbsku, 2 Slováci sú menej. Čo znamená, že úpadok počtu nezabezpečuje reprodukciu obyvateľstva a jeho udržateľnosť. Všetko, čo je tu zachované v tejto izbe, zachované je v mojej rodine. Hlavne moja stará mama, Zuzana, nič nedali predať. Všetko, čo sa zachovalo, tak je to všetko tu na hrbe. Moja úloha bola iba trocha veci pooprašovať, voľako ich poskladať a hádam aj do verejnosti túto izbu prezentovať. By pripomenul niekoľko historických dátumov, ktoré sú tesne späté s príchodom Slovákov tu do Petrovca. Mária Terézia a jej syn sa rozhodli potom, že nasťahujú túto časť terajšej Vojvodiny a tak sme aj my prišli hnaní žitia nevoľou, Slováci, veľká organizovaná skupina z Málinca v 1745 roku. Medzi tou rodinou veľkou tých vysťahovalcov patrila aj moja rodina. A dôvody boli dvojaké. Prvo boli ekonomické, tu sa núkalo, že sa bude lepšie žiť. A druhé boli náboženské, lebo prichádzali evanielici, lebo v tom čase ešte evanielici nemali všetky tie výhody ako katolíci v rámci Rakúsko-Uhorskej monarchie. Z toho času, keď naši prišli, zachovali sme rodinnú Bibliu z 1746 roku a na základe kníh, dokumentov a matriky ja som urobil náš rodinný rodokmeň. 9 generácií sme sa narodili tu na týchto priestoroch, ako naši prišli zo Slovenska. V prvej svetovej vojne môj starý otec boli rakúsko-uhorský vojak, boli v 1917 roku na východnom fronte vo februári zajatí, deportovaní na Sibír a vrátili sa v 1919 roku a tedy zároveň sa hneď aj oženili. A tieto skrine, aj duchni, periny, vankúše, to je dar mojej starej matere. Hosti ponúkame domácou pálenkou alebo pálením jahodovým, morušovým, čo je náš prvý brand, ako rodinný brand, naveky sme to pálenstvo pálili. Potom boli v krumplné náťapši, to je najlepšie, hádam, najtradičnejšie naše jedlo slovenské tu na týchto priestoroch. A potom rejteša. A potom domáce víno. Táto medaila, to je medaila moja, novodobá. Ja vyrábem doma tie chýrečnie petrovské klobásy a to je medaila za najlepšiu klobásu z roku 2003. Petrovčania sa veľmi pyšní na ten výrobok, čo majú. Najlepšie klobásy na svete, my to tak vravíme Petrovčania. Starý otec bol rakúsko-uhorský vojak, môj otec kráľovstvo Jugoslávie.
Ja som socijalistická a moje deti, synovia Zväzová republika. Takže tu bolo fakticky 4 štáty, 4 útvary a my sme tu stále ostali. Zachovajme si to, čo máme. Buďme hrdí na to, čo sme si zachovali, hrdí, že si zadržiavame tradície, reč a všetko, čo s tým súvisí. Apríla tohto roku 2014 sa mi narodil syn Robert. Mám manželku, my sme miešaná rodina, ja som Slovák, manželka mi je Srbka. Momentálne žijeme v Graci. Máme pekného syna Roberta. Teraz sme sa dostali do dovolenku, prišli sme ho pokrstiť v evanjelickom kostole v Baštskom Petrovci. Máme tolerantné manželstvo, samým tým, keď manželka pristala, aby to bolo v slovenskom evanjelickom kostole. Som hrdý na ňu. Vzájomne si pomáhame, sme veľmi tolerantní. My sme najprv sme žili na Slovensku 2-3 roky a potom práca, viete, ako je za prácou. Sme sa vydali, mám dobrého kamaráta v Graci, v Rakúsku, tak tam našiel prácu, proste sme sa tam ocitli. Medzičasom žijeme teraz tam už 6-7 mesiací. Do Rakúska sme odišli za prácou. Tuto viete sami, aké sú pomery, nájsť si dobrú prácu, tak sme odišli do Rakúska. Tam sa nám narodil syn Robert, zdravotstvo je tam na oveľa vyššej úrovni ako tu. Celkom sme spokojní teraz tam žiť. Pochádzam zo Silbašu. S mužom sme sa zoznamili pred 4 rokami na svadbe jeho brata. Máme spolu syna Roberta, ktorý sa narodil pred 3 mesiacami. Ešte malá béba. Veľmi sme hrdí na neho. Ja tiež pochádzam zo zmiešaného manželstva. Moja mama je Chorvátka z Bosne a otec je Srb z Vojvodine. Za mňa je zmiešané manželstvo voľačo normálne. Slovenský jazyk som sa naučila aj skôr, ako som sa zoznamila s manželom, ale v manželstve som sa ešte viac naučila rozprávať po slovensky. Používame aj srbsky, aj slovensky a teraz sa učíme aj nemecky tiež, lebo žijeme v Rakúsku. Moja myšlienka je tá, že sa ľudí nemajú báť zmiešaných manželstvov, lebo to môže byť len bohatstvo cez deti, cez jazyk, kultúru vôbec. Napríklad pre mňa je to vôbec nie problém. Ja som sa s manželom sobašila v evangelistickom kostole. Aj že som Srbka, to vôbec nevadí. A dieťa tiež budeme krstiť v evangelickom kostole. Mám nádej, že do budúcna rozšírime rodinu a že naše deti budú rozprávať aj slovensky, srbsky, aj nemecky. Mám 35 rokov. Ja som bol taký usilovný, veľa som sa, ako tak poviem, cestoval po zahraničí, ale s cieľom, aby som tam žil pol roka, 7 mesiací, aby som tam zarobil, tak sa aj stávalo, bol v Írsku 2-krát, Taliansku 2-krát aj tak. Ja svoje medicínske povolanie využijem na liečenie aj na pomáhanie ľuďom, lebo ja robím tak trocha aj privátne, nemám veľa, mám 2-3 masáže týždenne, ale ľudia sa šťastní, keď odchádzajú, uľaví im to všetko. Tak. Mám nádej, že bude lepšie, ináč musíme mať nádej, ako God, nádej nás jediná udržiava. Slovenská evanjelická cirkev má svoje dejiny a vývoj viazaný viac menej na Vojvodinu, preto lebo geograficky je najrozšírenejšia vo Vojvodine.
Podľa ostatného ščítania obyvateľstva na celom území Srbska protestanti činia 0,99% celého obyvateľstva. Najväčšia čiastka je vo Vojvodine. V Belehrade naozaj veľmi malá komunita Slovákov žije. Roztrúsená je na celom území mesta Belehrad a preto je to naozaj veľmi zvláštna situácia, v ktorej sa nachádzajú. Belehradský cirkevný zbor evanielický sa vyvíjal podľa pravidiel a zákonov, ktoré vynášali srbskí vládcovia, lebo viac menej nikdy nebol pod správou Rakúsko-Uhorska, ako to bolo vo Vojvodine. Tento kostol, v ktorom teraz sa nachádzame, ktorý bol vystavený pred druhou svetovou vojnou, vlastne staval sa v rokoch 1926 až 1930 a od tých rokov sa používal na vykonávanie evangelických služieb Božích až do konca druhej svetovej vojny. V roku 2003 Cirkevný zbor Slovenskej evangelickej cirkvi Belehrad uzavrel dohodu s obcov Zemun, že jej bude povolené používať tento kostol na vykonávanie služieb Božích, ktorá pomohla Slovákom zachovať si svoju identitu, svoj jazyk, svoju kultúru a aj svoje sebavedomie. Dnes naozaj čelí veľkým problémom. Možno to nie je cítiť v veľkých mestách a dedinách vo Vojvodine tak, ako v malých osadách Sriemu alebo aj vo veľkomeste, ako je Belehrad. Inklúzia je vítaná. My máme živé ekumenické styky s pravoslavnou cirkvou, s rímokatolíckou, s grékokatolíckou, anglikánskou cirkvou tu v Belehrade ako cirkevný zbor. Ale asimilácia je problém. Naše deti čoraz menej rozprávajú po slovensky a čoraz ťažšie rozumejú po slovensky. Bola by som rada, keď by aj cez tento projekt sme mohli nechať nejaký odkaz práve tým budúcim pokoleniam, aby sme boli vedomí, že napríklad práve Belehrad má takú možnosť, má potenciál byť, tak povediať, veľvyslancom pre Slovákov, žijúcich v Srbsku, kde sa môžu zviditeľniť v očiach ostatného, aj väčšinového obyvateľstva Srbska, kde môžu sa zviditeľniť v očiach vedúcich nášho štátu. Predsa sú tu všetky inštitúcie, ktoré rozhodujú o postavení národnostných menších v našom štáte a táto slovenská komunita, ktorá tu žije, môže naozaj byť veľkým prínosom pre ostatných Slovákov žijúcich vo Vojvodine, aj keď je počtom malička, ale môže mať veľký význam. A bola by som naozaj rada, keď by zvyšok slovenskej komunity to pochopil a podal pomocnú ruku tunajším Slovákom. Oni bojujú o svoju slovenskosť, používajú slovenský jazyk v svojej komunikácii, snažia sa udržať živým miestny odbor Matice slovenskej, snažia sa učiť svoje vnúčatá slovenskej reči, slovenským piesňam, šijú im slovenské kroje alebo ich prinášajú z ostatných slovenských dedín. Používajú slovenský jazyk na službách Božích, aj keď je potreba už používať aj ostatné jazyky, lebo sú to väčšinou zmiešané manželstvá, rodiny sú multikulturálne, multinacionálne, multilingvistické, ale vidíme to len ako obohacovanie a nie ako problém. Snažíme sa s tým žiť a boli by sme naozaj radi, keď by nám niekto v tom ešte aj pomohol. Vyznávame naozaj z hĺbky svojho srdca to, čo napísal apoštol Pavel v liste Efeským, 4. kapitole, že jeden je Boh, jedna viera, jeden krst, ale toho jedného Boha oslavujeme v svojej materinskej reči v prvom rade a na to,
aby sme ostatným, s ktorými žijeme, priblížili, kto sme, čo veríme, ktoré sú naše základné bohatstva. Používame všetky možné jazyky, ktoré poznáme. Ale to, čo je slovenské, čo nám zanechali naši predkovia, to, čo je duchovné bohatstvo v nás, to sa snažíme aj im preniesť. To duchovné je kotva, ktorá nám umožňuje, aby sme sa cítili byť naplno ľuďmi a vidieť jasno svoju budúcnosť. Sme za to vďační svojim slovenským predkom, ktorí nám to vštepili do našich srdc a snažíme sa, aby sme si to zachovali aj do budúcna.